tisíc. Skladám. Koľko dlhuješ tomu psychopatovi? 95. 95 litrov? Čakáš, že ich o tie prachy zderiem, keď ešte stále môžem odísť? Tak to prepáč. No, nie. Dobre vieš, čo sa mi stane, ak teraz odídeš? Všetko. Dorovnávam. Ten bastard sa s nami po celý čas zahráva. Nie. No. Klamári. V sobotu o 20:10 na Wow.